Veľmi srdečne vás vítam na tejto prednáške pána profesora Marcelliho. Vidím, že sme prišli po hojnom počte. Chcel som len povedať, že teda pripomenúť, že táto prednáška je nahrávaná a bude dostupná v blízkom čase na webe Ústavu svetovej literatúry. Takže to nie je, alebo to sú ešte nás pozrieť, takú. Profesor Miroslav Marcelli, my sme veľmi rádi, Miro, že si prišiel medzi nás. Poviem o tebe skutočne len, ak dovolíš, pár slov. Väčšina z vás z prítomných asi pozná z tvojich prác a z tvojich prekladov. Pripomeniem, že dlhé roky si pôsobil na Filozofickej fakulte Univerzity Komenského, potom si začal pracovať v Prahe, kde pôsobíš, ak sa nemýlim, stále ako vedúci katedry elektronické kultúry a semiotiky fakulty humanitných studií Karlovej univerzity. Okrem toho teda, že profesor Marcelli sám píše tie knihy po 79. respektíve 90. roku, tak bolo niekoľko, týkali sa najmä francúzskej súčasnej francúzskej filozofie a francúzskej teórie zhruba teda od konca 50. rokov. Kniha Vyšiel Foucault alebo Stať sa iným, to vyšlo kedysi v Arche, potom príklad Barth a filozofii v meste a mestu o filozofii, to bol všetko Kaligram. Popri tomto písaní vlastne o francúzskej poštrukturalistickej filozofii ju aj profesor Marcelli sám prekladal. Ešte v 88. roku vyšli Slova a veci, vyšla Foucaulta v tvojom preklade a potom niekoľko ďalších Foucaultových prác, ale robil si aj iných, prekladal si aj iných filozofov, spomeniem Žila Deleuza, sme z hodou okolností vtedy robili na spoločnom projekte Sacher Masoch a Žil Deleuze, ale máš na svojom konte preklady aj ďalších filozofov. Ja som veľmi rád, že si prišiel teda medzi nás a chceš nám teda porozprávať niečo o francúzskom štrukturalizme, hlavne teda so zameraním na teóriu diskurzu, ako si avizoval niečo teda aj o histórii vlastne teórií alebo teórie diskurzu, tak sme všetci zvedaví a napätí. Ešte raz ťa vítam a nech sa páči. Máš slovo a ešte vlastne chcem povedať, že toto podujatie by malo trvať tak do 11:30, ak sa pretiahne aj v diskusii, tak potom by som povedal maximálne tak o 5 minút 12 by sme mali skončiť. Prvý pekný tak. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne za privítanie, ďakujem za uvedenie, ktoré bolo veľmi láskavé a opäť raz mi vnúklo takú myšlienku, že po takomto privítaní už by som mal najradšej zmiznúť, pretože všetko, čo poviem, už môže byť len sklamaním. A tak ako všetko, čo poviem, bude zaznamenávané, tak ako pri tých, v tých amerických filmoch tej policajti, keď pri zatýkaní povedia všetko, čo o tejto chvíle poviete, môže byť použité proti vám. No dobré, no. Je to veľké povzbudenie. Takže ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Tá pôvodná ponuka bola taká, že by som mal hovoriť o francúzskom štrukturalizme. Zdalo sa mi to také príliš široké, príliš až bezbrehé a masívne. No, tak som navrhol také zúženie, že by som hovoril síce aj o francúzskom štrukturalizme, ale skôr o jednej teoretickej polohe a jednom pojme, a síce pojmu diskurzu, ktorý tam rozhodne figuroval a je, dúfam, relevantný pre francúzsky štrukturalizmus, ale nie len pre francúzsky štrukturalizmus. A v podstate toho všetkého bola aj taká snaha
tak trochu tú prednášku odľahčiť od historizujúceho prístupu, ktorý zvádza. Nič proti historizujúcemu prístupu, ja sám som historik a filozofie, ale už také prílišné historizovanie ma dosť unavuje. Tak som to chcel posunúť inam a neviem, či sa mi to podarilo, pretože tá téma, ako sa presvedčíte, je tiež veľmi široká. Tou témou bude pojem diskurzu. Áno, dobre. A začneme aspoň v tomto ešte jedno také ospravedlnenie, že v tom, čo budem hovoriť, nebude veľa filozofie. Ja neviem, či tam mám za to ospravedlňovať, ale tá filozofia tam bude, ale len taká v pozadí. A skôr tam bude postoj, ktorý nájdeme u Michela de Montaigne v jeho eseja. Keď Michel de Montaigne hovorí o gramatike, tak odrazu mu prichádza na um takéto vyjadrenie, ktoré máte pred sebou. Keď počujeme hovoriť o takých gramatických pojmoch ako metonymia, metafora a alegória, nezdá sa vám, že nimi popisujete nejaký vzácny a exotický jazyk a pritom ide o klebety vašej komornej. A keď počujete o diskurze, tak ako keby sa objavila pred nami nejaká vedecká pracovňa alebo nejaký diskusný klub akademikov, ale v podstate naozaj podobne ako v tom Montaigneovom prípade, aj v tomto prípade ide o, možno aj o klebety, ja dúfam, že nie len o klebety, ale dokonca komornú už nemáme, no tak klebety, celkom obyčajne klebety. A aj toto je súčasťou diskurzu. A Montaigne pokračuje a hovorí, takto som sa stal gramatikom. Ja, čo som si jazyk nikdy neosvojil inak ako cvikom a neviem ani, čo je adjektívom, konjunktívom a ablatív. No. A no, neviem, či by sme mu mali veriť, ale naozaj, keď hovoríte aj o diskurze, tak ako keby ste sa ocitli zároveň v jazyku a v oblasti, ktorá je aj mimo tých klasických jazykových kategórií. No a to je prístup, ktorý zvolil autor, o ktorom budem už ešte viackrát hovoriť, Emil Benvenist. Citát, ktorý máte pred sebou, to dokumentuje, kde hovorí, že viaceré lingvistické a možno aj psychologické pojmy sa ukážu v inom svetle, ak ich uvedieme do rámcov diskurzu, ktorý je jazykom, ako ho prijíma hovoriaci človek. A aký podmienuje intersubjektívu. Takže, keď hovoríme o diskurzu, nie je to niečo, čo by sa odohrávalo v akademických pracovniach, nič proti ním Adam. Ale je to aj niečo, čo sa odohráva úplne mimo, povedzme aj na trhovisku. A to, čo je tam, to, čo je dôležité, je, že vstupuje do hry intersubjektivita, ktorá jediná umožňuje rečovú komunikáciu. Ono to je až také samozrejme, alebo znie to samozrejme, ale nie je to celkom samozrejme v tomto článku, ktorý je veľmi zásadný vo vývine názoru Emila Benvenista. Vystupuje intersubjektivita, ktorá jediná umožňuje rečovú komunikáciu. To znamená, akoby východisko všetkého toho, čo sa odohráva v rečovej komunikácii, bol nejaký vzťah intersubjektivity. A akokoľvek samozrejme to znie, je v tom aj teoretický posun, ktorý si zaslúži pozornosť. Mimochodom, Emil Benvenist umiestnil, teda uverejnil tento svoj článok a nie v nejakom lingvistickom časopise, ale v časopise psychologickom, a kde poukazoval na to, že to, čo nazývame ja, tá gramatického hľadiska prvá osoba jednotného čísla, je vytvárané vzťahmi, ktoré majú intersubjektívny charakter. A to znamená ono ja, ktoré sa nám zdá
tým najbezprostrednejším, čomu už môže mať bližšie ako k svojmu ja, nie je samé o sebe dané a vôbec nie je dané nejakou intuíciou seba samého, ale je vpletené do vzťahov, ktoré majú intersubjektívny charakter. No a keď skúmame diskurs, tak je to práve tá sieť intersubjektívnych vzťahov, ktorá pred nami vystupuje. A to už z hľadiska lingvistického vôbec nie je až taká samozrejmosť. A Emil Benvenis to rozvinul ale v tom ďalšom citáte, ktoré máte pred sebou, kde deklaruje, že diskurs treba chovať v celej jeho šírke, zahrňujúce každú výpoveď. Predpokladajú sú hovorcu a poslucháča, prečo ten prvý nejakým spôsobom zamýšľa a opevniť druhého. Zase sú to slova, ktoré znie celkom samozrejme, mám pre mňa možno až banálne, ako v základom komunikácie je nejaký vzťah medzi tým, kto vysielal signál a nikým toho prijímal a tak ďalej. Ale nie je to až tak samozrejme, keď si uvedomíme, že toto má byť východiskom našich teoretických bádaní a že toto musíme mať na zreteli aj vtedy, keď vstupujeme do teoretických úvah. No a je to, ako vidíte, článok, ktorý vyšiel v roku 66, to znamená, to bolo ešte práve v tom období, kedy sa strukturalistické hnutie vo Francúzsku dostávalo do popredia a strukturalisti vystupovali veľmi razantne na scénu nielen teórie, nielen akademických kruhov, ale aj kultúrnu scénu. No a práve tento posun, ktorý navrhuje urobiť Emil Benvenist, je veľmi príznačný a on bol aj ocenený jeden z tých, ktorí už pokladajú za veľkých predstaviteľov francúzskeho strukturalizmu a právom. Roland Barthes povedal v článku Pourquoi j'aime Benveniste, prečo milujem Benvenista, napísal, iných miestov čítame. A je to pravda potrebné, ale Benvenista máme radi. Proste Benvenist hovorí nám zo srdca, nám hovorí to, čo chceme. A to, čo nám sa od iných lingvistov nedozvedáme. A trúfam si povedať, že táto náklonosť bola založená práve na tom, že Benvenist hovorí o diskurze a diskurs postavil do centra svojich bádaní. No, ale to je to trošku zavádzajúce. Ja sa často študentov pýtam a dúfam si tú otázku položiť aj vám, stených kolegovia. Čo by ste tak pokladali za slovenský ekvivalent toho slova diskurs? Čo slovenčina si zodpovedá? No, to musíte hovoriť. No. Keby sme nemali ten diskurs, čo by sme hovorili. Necháme to tak. Ja som dokonca urobil v tom, Adam, čo to už spomenul v tých prvých prekladoch, úkol to taký pokus na diskurs prekladať ako rozprávu. Ako rozprávu, pretože ono je to vlastne rozpráva. Diskurs je vlastne to, čo sa rozpráva. To je rozpráva. A tam je trošku zavádzajúce, že u nás to znie, ten diskurs u nás znie tak učenie a ja teda aspoň som na trhu dávno nebol, ale myslím, že na trhu sa to slovo nevyskytuje reči trhovníkov a nakupujúcich. Je to tak trošku zavádzajúce, pretože vo francúzštine to slovo diskurs nie je až také akademické. Môj obľúbený príklad máte pred sebou,
Je to pieseň, stará pieseň z roku 1930, Parle-moi d'amour, a to je evergreen, ktorý medzi tým spievali už mnohí speváci, a pôvodne ju spievala Lucien Boyer. Je to veľmi pekná pieseň, veľmi pekný šanzón. Pozrite sa na tie slova, ktoré máte pre sebou. Parle-moi d'amour, no to je ako, hovorte mi o láske. Deň tej piesne je vcelku jednoduchý a ľahko pochopiteľné tej pôvodnej verzii. Ho spieva žena, ktorej niekto, zrejme muž, hovorí o láske a predstavte si, že jej to robí dobre. No, ju to teší, že jej hovorí muž o láske. Oni si mimochodom vykajú, tak ona hovorí, hovorte o láske. No a Parle-moi d'amour, redite-moi des choses tendres, votre beau discours, mon cœur ne parle de l'entendre. Tam by sme mohli skončiť. Hovorte mi o láske, opakujte mi nežné veci. A teraz to príde. Moje srdce nikdy nebude unavené počúvať váš krásny diskurs. No a teraz si predstavte, že v tejto situácii, ktorá predpokladám je vám blízka, je táto osoba, táto žena povie váš krásny diskurs. Ja zvyknem klásť otázku niekedy študentka najmä, či by v takejto situácii použili slovo diskurs v slovenčine. No, zatiaľ som ešte nedostal pozitívnu odpoveď, ale dokonca z tých odpovedí sa niekedy dá vytušiť, že by nepovedali vôbec nič. No, ale v každom prípade by asi nepovedali váš krásny diskurs. Moje srdce nikdy nebude unavené počúvať ho. Možno, že nie tak poeticky, no, ale to slovo diskurs, no, tuto je pre mňa taká malá ukážka, samozrejme nie je tu nejaký dôkaz toho, že to slovo diskurs, keď ho povieme, vyslovíme slovenčine, tak konotuje nejaké teoretické problémy alebo akademické záležitosti. No ako vidíte, vo francúzštine je to slovo, ktoré sa objavuje určite nie celkom bežne, ale môže sa objaviť dokonca aj v takomto kontexte. No toto je taký dnes veľmi populárny zdroj Wikipedia, tak tá nám diskurs definuje, tu máme české, diskurs rozpráva, tu máte z toho slovo rozpráva, přednáška, z latinského diskurere, pobíhať sem a tam. Bežné řeči znamená rozprávu, pojednanie nebo výkladu určitým tématu, a to buď vo forme dialogu, niekoľka mluvčích, nebo monologu. Jedná sa o súbor výpovedí, to slovo výpoveď tam bude dôležité, v určitém tématu. Neexistuje jeden diskurs. Takže toľko Wikipedia. Vidíte, že je to niečo, čo je veľmi otvorené, široké, dokonca povie, že bezbrehé. A dôležité je tam to, že je to súbor výpovedí, to sa bude objavovať. Inak je, máte pred sebou anglickú definíciu. Dneska je z general use to designate the form of representation, codes, conventions and habits of language that produce specific fields of culturally and historically located meanings. A tam je zase dôležité z toho slovo pole, to sa bude objavovať, diskurs je akoby nejaké pole, v ktorom sa objavujú výpovede, a táto definícia nás vedie k tomu, aby sme tie výpovede začali akokoľvek sú široké a to pole je skoro bezbrehé, ich chápali v ich historickom a kultúrnom zakotvení.
A to ich historické a kultúrne zakotvenie im dáva ich význam. Takže na jednej strane je to pole, ktoré je otvorené, široké a je dokonca bez brehy, ale na druhej strane práve v tomto poli dostávajú jednotlivé prejavy diskurzu svoj historický a konkrétny kultúrny význam. To slovo diskurs sa objavuje a tých úplne klasických prácach. Toto je možno tá najklasickejšia z klasických. Slávna Descartová rozpráva o metóde. Rozpráva o metóde. Diskurs de la metóde. A tam sme v slovenčine aj v češtine použili práve to slovo rozpráva. Rozpráva o metóde. Rozpráva o metóde. Takže tam je to slovo diskurs preložené ako rozpráva, ale väčšinou sa to už dneska používa v tých iných kontextoch ako disku. Ale upozornil som, že stále je tam ešte niekoľko nejasností, ku ktorým sa dostaneme. Diskurs definuje slovník súčasného slovenského jazyka. Je to najširší rámec, rečová rovina, v ktorej sa uvádzajú jednotlivé výpovede, rozpráva. No, s takou malou pýchou poviem aj to, že k tejto definícii som pri zostavovaní tohto zväzku prispel aj ja, ako jeden z tých teoretických konzultantov. A bol som rád aj to, že to tam prijali a sa to v takejto podobe ocitlo v tomto pozoruhodnom vďaka príspevku celého toho kolektívu, ktorý to pripravuje. Súbor výpovedí daného typu. No toto je dôležité. Je to súbor, je to jazykový prejav, je to súbor výpovedí a to slovo výpoveď to tam pri diskurze bude veľmi často vystupovať a my sa k tomu ešte dostaneme. Takže toľko slovník súčasného slovenského jazyka. Taká staršia práca dodnes, ale prínosná a ja sa tým času na čas vracam, to je práca Redebo, lexik semiotik, zo 79. A tam je diskurs o uplatnenie jazyka vo výraze alebo komunikácii. Pre lingvistu je diskurs v striktnom zmysle slova vetou. Ale to už celkom neplatí. Pre semiotika diskurs prekračuje vetu. A toto by som bol rád, keby ste si všimli, že diskurs vždy prekračuje vetu. Diskurs môžeme pokladať za výpoveď alebo za výpovedené berzovaj, kto hovorí o situácii. To je dôležitá vec. Dve veci tam sú dôležité. Jedna, že pri diskurze prekračujeme vetu a druhá, že bereme do úvahy situácie toho, kto ho hovorí. Toho, kto je hovorcom alebo lokutorom, ako sa to niekedy označuje. No a tá prvá vec, na ktorú som upozornil, sa dostáva do hry práve teraz. Vety obsahujú prvky, ktoré sa nedajú interpretovať na úrovni samej vety. A interpretácia daného diskurzu sa neredukuje na sumu a interpretáciu viet, ktoré obsahujú. V každej vete sú prvky, ktoré sú nejakým spôsobom syntakticky a semanticky určené, ale z hľadiska skúmaní, ktoré sa na pozíciu diskurzných analýz. Každá veta obsahuje prvky, ktoré sa nedajú interpretovať na úrovni nej samé. Toto vyzdvihli dvaja autory, Alain Reboul a Jacques Mechler, v práci, ku ktorej sa ešte budú vracať, pragmatika diskurzu. Takže to je tá vec, na ktorú som vás upozornil, že keď skúmame diskurs, tak vždy prekračujeme hranicu vety. Ja sa niekedy študentov pýtam,
čo sa na strednej škole naučili, pokiaľ ide o jazyk za hranicou vedy rečové prejavy za hranicou vedy, pretože po hranicou vedy a predpokladám, že to stále je ešte zachytené v tej výuke, že sa učia o syntaxe, že sa učia o semantike, že sa učia o morfológii niečo a tak ďalej. No dobré, ale to, čo je za hranicou vedy, čo ste sa o tom naučili? A zvyčajne tá odpoveď je veľmi rozpačitá, niečo zo štilistiky, možno, zopavieť zo štilistiky, existujú nejaké štýly, vedecký štýl, bežný a tak ďalej, no ale to je všetko také dosť nejasné. Ako keby tá pozornosť teoretická končila pri hranici vety, tam ešte vieme povedať veľmi presne, aký vzťah povedme medzi prídavnými a podstatnými menami, sú tam nejaké syntaktické pravidlá, ale aké pravidlá, ak vôbec nejaké, sú za hranicami vety. A je to vôbec dôležité? No tak, aby sme pochopili to, čo tá veta hovorí, dokonca nevyhnutné. No, tu sú moje príklady. Čítate vetu, prišiel od svojho koňa, je to veta slovenského jazyka a rozumieme každému slovu, ale to by som sa vás opýtal, o akého koňa tam ide, tak mi asi nikto nevie povedať, že čo to je za koňa. Či to je koň ako živé zviera, môže to byť správa o tom, napríklad z veľkej Pardubickej, kde sa odohrá na taxisovom príkope nejaká nehoda a niekto tam naozaj prišiel koňa, alebo to môže byť kôň, ktorý je šachovou figurkou, alebo to môže byť kôň v prenesenom význame, alebo to môže byť kôň ako telocvične náradie. Existuje disciplína, ktorá sa skáče cez koňa, aj keď to v dnešnej dobe už to náradie veľmi koňa nepripomína. No, skrátka, keď máme len túto vetu, my nevieme povedať, aká semantika sa viaže s tým výrazom kôň. No a toto je taký veľmi lapidárny, jednodušujúci samozrejme, príklad toho, že pre pochopenie vety nevystačíme len s hranicami samotného toho jedného výrazu a povedzme s pravidlami syntaxe a semantiky. Druhý tento príklad nás dovádza do situácie, keď otec so synom sedia pred televízorom a blíži sa povedzme 9. alebo 10. hodina. Otec synovi hovorí, choď si už umyť zuby. A syn na to odpovedá, ale mne sa ešte nechce spať. Ja myslím, že to je situácia, ktorú hovorí na mužov a otcov a rozumie bez najmenšieho závahania rozumie tomu, že tá výpoveď ale mne sa ešte nechce spať je odpoveďou na to chodci už umyť zuby chodci v tom chodci už umyť zuby vôbec nie ani slovko o tom, že by išlo o spanie. Ale tá situácia, ktorá obidvoch určuje pozícia otca a syna a hodina, ktorá sa blíži, nás vedú k tomu, že aby sme to pochopili bez najmenšieho zaváhania, vieme, že tá synová odpoveď je vlastne takým miernym odmietnutím toho návrhu, ktorý mu imperatívne tam potrik predkladá. Chod si už umyť zuby a chod už spať. No a to nemusíme povedať, na, aby, tieto príklady akokoľvek sú jednoduché nás vedú k tomu, že si uvedomíme, že aby sme si uvedomili, že po vete sú nejaké prvky, ktoré
na úrovni samotnej analýzy vety nenájdeme. A tie prvky sú tam. A ak chceme tú vetu chceme porozumieť, tak musíme postúpiť k tomu, čo sa nazýva diskurs, čo sa nazýva diskurzívna rovina. Veľmi pekným príkladom sú tautológie. Tautológia, teda tvrdenie alebo veta, ktorá hovorí A, z formálneho hľadiska hovorí A rovná sa A. A rovná sa A. Ale stôl je stôl, strom je strom, kôň je kôň a tak ďalej. Sú to z logického hľadiska vždy pravdivé vety, vždy pravdivé, nemôžu mať nejakú interpretáciu, ktorá by ich dávala hodnotu nepravda a tak ďalej. Čiže z tohto hľadiska úplne jedno, či poviem stôl je stôl, strom je strom a tak ďalej. Tá forma je rovnaká, je to forma A rovná sa A, alebo A, ak A, tak vtedy, ale vtedy, tak A. No, ale čo keď niekto povie, a to je príklad, ktorý si všíma Roland Barthes, čo keď niekto povie, ako to povedala jedna herečka svojho času, Comédie Française, Racine je Racine. Keď sa je pýtali na najbližšiu premiéru, ktorý je nejaká Racinová hra, tak povedala, no Racine je Racine. Povedala tá autológia z formálneho hľadiska, áno. Z formálneho hľadiska povedala niečo, čo je triviálne, Racine je Racine. Teda, keď poviete, Ferko Urbánek je Ferko Urbánek, ale čo ona vlastne chcela povedať? No to je úplne zrejme, ona chcela povedať niečo úplne iné. Ona chcela povedať, Racine je pre nás niečím takým, o čom sa nepochybuje, o čom sa nediskutuje. Je to nespochybniteľná autorita, je to klasik, ku ktorému sa musíme vrácať, ktorý sa musí hrať, ktorého musíme znovu osvojovať a tak ďalej a tak ďalej. A to je príklad toho, ako pri analýzach niektorých výpovedí tohoto typu musíme od toho, čo je tautológia, alebo čo má formu tautológie, prejsť k hraniciam diskurzu, ktorý nám toto dovoluje pochopiť. A Roland Barthes z tej práce mytológie to ešte napísal predtým, než si osvojil metodológiu modernej jazykovedy, ale už ten záver je taký, že to tam niektoré prvky aplikuje, tak ukazuje, že práve tautológie sú akýmisi krádežmi jazyka. Vyzerá to ako samozrejme a pritom to nie je vôbec samozrejme. Tak ako keď nejaký sprobrivý človek povie, koruna je korona. On chcel povedať nejakú triviálnu vec. Vôbec nie. Musím povedať, že to isté, ako niekto povie, pero je pero a tak ďalej. Keď niekto povie, že koruna je korona, tým chce povedať, no neexistuje taká malá suma, ktorá by bola zanedbateľná. Veľké úspory sa začínajú pri malých sumách a tak ďalej a tak ďalej. No a Roland Barthes vďaka svojej citlivosti k jazyku, k rečovým prejavom, analyzoval práve tieto prejavy, ktorými sú tautológie, a to je vlastne začiatok aj jeho neskôrších potom bádaní v práce mytológie. Potom hovorí, že on sám hovorí, že to je vlastne tautológie, zaklada mŕtvý, nehybný svet z českého príkladu. Citujem. Tautológie svedčí o hlbokej nedôvere k řeči. Zamietate řeč, pretože sa vám nedostáva. Každé odmietnutie řeči je však určitou smrti. Tautológie zaklada mŕtvý, nehybný svet. No, možno je to také trošku príliš
štilistické polohy, ale v podstate nám chce povedať Roland Barthes, keď to veľmi zjednodušíme a zbavíme všetkých tých ideologických výpadov, ktoré tam sú, tak nám chce povedať, aby sme prenikli k významu tautologických výrazov, nie všetkých samozrejme, ale tí, ktoré sa používajú v takomto zmysle, potrebujeme sa oslobodiť len od čisto gramatického hľadiska alebo logického hľadiska, formálno-logického hľadiska a nájsť za nimi významy, ktoré oni sprostredkúvajú, prinášajú, predpokladajú, ale nedemonstrujú na tej úrovni formálno-logické alebo gramatické. Ako keby sa za tieto výrazy schovávali za tú zdanivú samozrejmosť a chceli nám tlmočiť niečo, čo už aspoň a predpokladá, že až také samozrejme nie je. No, takže to je príklad, to sú príklady toho, že keď k reči, rečovým prejavom pristupujeme z hľadiska semiotiky, ako to robil Roland Barthes, alebo stačí, keď zvedujem z toho hľadiska diskurzívnych analýz, musíme prekročiť hranicu vety a spolu s tou hranicou vety musíme prekročiť aj hranicu toho, čo nám hovorí ani formálna logika o pravde a nepravde, o tautológia. No, Oswald Dykro a Cvetan Todorov to vyjadrili v tom tejto definícii, ktorú nájdeme v ich kedysi používanom a dnes stále užitočnom slovníku encyklopedickom, kde píšu, rečová produkcia sa dá chápať buď ako postupnosť vied, ktoré sú určené bez ohľadu na ich zvláštnosti objavenia, ohľadiska tá veta, choď si už umyť zuby, môže byť analyzovaná bez ohľadu na to, kto ju povedal, kedy nevšimáme si, že je to veta, ktorú povedal otec a svojmu synovi a tak ďalej. Alebo ako ak v priebehu ktorého sa vety aktualizujú, pripisujú zvláštnemu hovorcovi v daných časových a priestorových okolnostiach. No a tak, keď to robíme z toho druhého hľadiska, tak si musíme uvedomiť alebo zobrať do úvahy to, že to hovorí otec svojmu synovi, že tú vetu Rasin hovorí herečka, ktorá sa chystá na premiéru Rasinovho diela v Comédie Française, alebo že tú vetu koruna je koruna hovorí niekto, kto chce dôražiť dôležitosť malých úspor pre vznik veľkých alebo väčších majetkov. Tak vtedy hovoríme, musíme zobrať do úvahy aj hovorcu, dané časové a prístrojové okolnosti. No, teraz bude nasledovať taká pedagogická partia. Ja ti možno dojem, že všetko je pedagogické, no, ale by som sa asi ospravedlnil. No, kde navrhnem niekoľko rozlíšenia, a to vôbec nie je môj návrh, a síce rozlíšenie medzi vetou, výrokov, súdom a výpovedou. Potom máte anglické ekvivalenty, sentence, proposition, judgment a utterance. Veta, my sme sa kedysi učili, že veta je napísaná alebo vyslovená myšlienka v dnešných súčasných materiáloch som našiel, že veta je typizovaný jazykový útvar, ktorý hovoriaci slovne vyjadruje určitú myšlienku, vzťah, situácia alebo názor.
No tak to je veta. V každom prípade je to gramatická kategória. Výrok alebo proposition anglicky, to je kategória, keď ide o pravdivosť alebo nepravdivosť. Logika výrok definuje ako zamovaciu vetu, ktorá má pravdu alebo nepravdu, ktoré sa dá uvažovať o pravde alebo nepravde. Súd, anglický judgment, to je už výraz, ktorý sa dnes menej používa, kedy si to bolo veľmi frekventované, ale v podstate sa to skoro približuje k chápaniu výroku. Je to vlastne spojenie subjektu s predikátom. Sokrates je filozof v tom výraze, je Sokrates subjekt, je filozof, je predikátom a tak ďalej. Na záujme tá posledná kategória výpovede. Anglicky utterance, to utter anglicky znamená vypovedať, ale niekedy sa to aj prekladá ako statement, to by som nechcel teraz príliš sa púšťať, ale výpovede. Prečo ma zaujíma výpovedať? Pretože na to som vás upozoril. Diskursa niekedy, a to je štandardné chápanie, bere ako suma výpovedí. Keď hovoríme o diskurze, nemali by sme hovoriť o výrokoch, súdoch, vetách a tak ďalej, môžeme hovoriť, ale to elementárne, čo sa tam vyvie, je výpoveď. A tak negatívne vyjadrené výpoveď, to, keď hovoríme o výpovedi, nezaujíma nás ani tak gramatická stavba, teda z hľadiska tých klasických gramatických kategórií, nezaujíma nás ani pravda alebo nepravda, primárne nie. Výpovede môže byť výraz, ktorý nemá nejakú pravdivostnú hodnotu. Výraz sneh je biely, má pravdivostnú hodnotu, výraz tráva je zelená, má pravdivostnú hodnotu, výraz choď zavrieť okno, nemá nejakú pravdivostnú hodnotu, nie je to veta, nie je to, pardon, veta to je, ale nie je to výrok. Je to výpoveď. A keď nás zaujíma aj výrazy tohto typu, teda nie len výrazy tráva je zelená a tak ďalej, ale aj choď zavrieť okno, prídem, prestaň už piť, čo si mi to včera sluboval a tak ďalej. Tak tedy nehovoríme o výrokoch, ale hovoríme o výpovediach. No a definíciou výpovede je vedenie, ktoré niekto povedal, napísal alebo vyjadril. Anglicky tam máte francúzsky énoncé a nemecký aussage. To nemecké aussage, to je slovenského výpoveď a francúzsky énoncé. Niekedy v angličtine sa používa aj speech act, a to je vlastne oblasť skúmania rečových aktov, ktoré budú veľmi blízko ku všetkému tomu, čo je v našej pozornosti pri skúmaniach diskurzu, ale je to predsa len zvláštna oblasť. No, tak, a keď sme si už toto povedali, tak teraz už prejdeme k tomu, že ten výraz diskurs môžeme chápať, ako som aj naznačil, tak veľmi široko, že je to nejaké pole, v ktorom sa objavujú výpovede a to pole viac menej otvorené a je určené jedine nejakými kultúrnymi alebo historickými determinantami. Ale v skúmaniach diskurzu sa objavil postoj, ale dosť výrazný postoj, ktorý vychádzal z presvedčenia, že tak ako môžeme hovoriť o pravidlách syntaxe,
keď hovorím napríklad o vetnej syntaxe a tak ďalej, tak sa dá hovoriť aj o pravidlách diskurzu. To znamená, aj na tej úrovni výpovedí môžeme nájsť niečo, čo bude analogonom alebo dokonca aj pokračovaním skúmaní pravidel syntaxe. No a to je veľmi silné tvrdenie a veľmi silný postoj. A teraz vám poviem aj toľko, že práve vo vidine francúzskeho štrukturalizmu sa objavil tento posun. Pristupujeme už k diskurzu nielen ako k nejakému otvorenému poju, v ktorom sa objavujú výpovede a tak ďalej, ale pristupujeme tam za ambíciou nájsť pravidla diskurzu. V tom prípade sa niekedy aj to slovo diskurs písalo s veľkými písmenami, ako to robí Nebul a Jacques Mechler. No a to je jedna etapa, ktorá v každom prípade ostáva mystickou, stavia sa na diskurs. Diskurs je to, čo každý rozpráva, tá rečová produkcia, ktorá je naozaj bezbrehá. Začal, čo diskurs nemá nejaké zvláštne vlastnosti o diskurze, čím to si s veľkým, sa predpoklad, že môže vysvetliť rozličné fenomény medzivetné a na fóry používanie spojov, výber slovesných časov a tak ďalej. A Rebo a Jacques Mechler, to sú predstavitelia pragmatiky diskurzu. Oni sa k tomuto, o čom teraz hovorím, ako diskurzujem s veľkým, stavujú trošku kriticky, a nie len trošku, ale dosť rázne kriticky. A teda hovoria, že ako keby sa tam vytvorila nejaká mystická, teoretická entita, ktorá už nie je tým diskurzom bežné rečové produkcie, ale niečím takým, čo má ambíciu posunúť gramatické skúmania a nájsť pravidlá aj v tom pole alebo v tom braku výpovedí. Výpovedí, že pravidlá, ktoré dovolia vysvetliť medzivetné anafóry, používanie spojov a tak ďalej. No, to je ambícia, ktorá sa objavila veľmi výrazne jej jazykovým protagonistom bol už spomínaný Emil Benveniste a filozofickým protagonistom Michel Foucault. No a teraz už mám konečne nejakého predstaviteľa francúzskeho štrukturalizmu pred sebou, aj keď ho sám dnes tam je v neskôrších dobách veľmi rezervovaný o tomto zaradení a označení sa vyjadroval, ale je nesporné, že v tých ranných prácach taký zbežalý nebol a jednou z tých prác, ktorú vám chcem približiť, je alebo dve práce tu uvádzam, ktoré sú relevantné v tejto súvislosti. Tá prvá je archeológia vedenia, to je práca z roku 69. Z roku 69 máme len český preklad, slovenský preklad neexistuje. Tá druhá práca, to už bude práca, ktorá už ako keby prinášala vytriezvenie z tej ilúzie urobiť skúmania diskurzu nezávislými. Je to práca L'ordre du discours alebo rád diskurzu, český rád diskurzu. Adam to nie je ako nejaké nemiestné vynášanie sa,
Na ten slovenský preklad, ktorý som sa nepodpísal, a ja som pri všetkej skromnosti falošný, v tejto chvíli to vyznie určite falošný, tak trošku hrdý, z jedného veľmi jednoduchého dôvodu, že tam sa mi podarilo legitimizovať v slovenských prekladoch ten výraz rád. Rád. Do francúzského rodu nemecký řád. Veľmi dlho v slovenských prekladoch bolo prekladané ako poriadok, poriadok a poriadok diskurzu a tak ďalej. No, v tom preklade, ktorý vznikol alebo bol vydaný roku 2006, som po nejakých takých malých väčších konfliktoch a diskusiách presadil to slovo rád, na čo som opakujem znova hrdý. A hrdý som teda všetkým na to, a to mám nesmierne potešilo, že pán profesor Morecký jednak, že si to všimol a v jazykovom časopise si spôsobom vypustilo. Napísal tam, že áno, je to tak trošku ako náhrada, ale prečo nie, prečo nie. Tak som rád, že máme aj slovenčine nie len poriadok, ale rád. No dobré, ale teraz zaujímavé túto zátvorku, tak je to dosť nemiestného chválenia. No ale takéto skromné radosti človeka potešia aj s odstupom času. No, takže prejdeme k tej archeológii vedenia to je práca z roku 69, len tak na uvedenie. Miša Kukov už tedy mal za sebou veľké práce, ktoré mu zaistili miesto v najúžšom zoskupení francúzskych štrukturalistov. Už vystupoval vedľa Claude Levyho Strossa, Jacques Lacana a Rolanda Bartha. V tom čase bol najmladší z tejto skupiny. No a už si urobil meno najmä svojho prácu Slova a veci. A potom mal tie ďalšie práce, ktoré až taký veľký ohlas nevyvolali, ale potom po Slovách a veciach sa znovu ľudia k tým vracali. A potom napísal archeológiu vedenia. Archeológia vedenia to je taký pokus teoreticky sa zmocniť metodológie všetkých tých prác, ktoré predtým Slová veci, to je práca o politickej ekonomii jazyku a toho živote zhruba povedaného v vedách. No a tu sa archeológii vedenia Michel Foucault obracia k nejakým metodologickým predpokladom všetkých týchto skúmaní a otvára celé tieto skúmania alebo ich zastrešuje názvom archeológia, to ten názov nejde o nejaké kopanie zemi, to je od gréckeho arche ako prapočiatok a prapočiatok a východisko. Čiže archeológia du savoir, francúzština má savoir ako vedenie, aj my v slovenčine máme vedenie, čiže vedenie, archeológia, vedenie. Angličina má len jeden výraz, má výraz knowledge. No, my máme aj poznanie, aj vedenie. No, o čo tam myšlo? No, ja vám tu nebudem reprodukovať celý obsah archeológie, ale aký úloh? Centre skúmanie je diskurs a svoju úlohu Michel Foucault
definuje nasledovne. Ten úkol, ktorý spočíva pojímaní diskurzu už nie ako souboru znaku, než odkazujú k obsahom nebo reprezentáciím, nýbrž ako praktik, ktoré systematicky vytvárajú objekty, o nich mluví. Ako keby ten diskurs, a ja vám opakujem znova, že to už je ten diskurs v tom silnom slova zmysle, to je ten diskurs, ktorý tí predchádzajúci autori píšu s veľkým D, to už nie je len to pole, v ktorom sa výpovede objavujú, ale je to praktiky, ktoré vytvárajú objekty, o nich sa mluví. Ako keby objekty toho, o čom sa hovorí, neexistovali predtým, než o ne hovoríme, ale až sami aktom hovorenia vznikali a prinášali zo sebou tie zásadné základné charakteristiky. To je veľmi zvláštne postavenie. Čímte si jedno, že keď sme hovorili o diskurze, ako keď začali s niečím veľmi bežným, banálnym, a odrazíme sa dostali na pozíciu, ktorá je vyslovene kontraintuitívna. Kontraintuitívna, to znamená, ja predsa, keď hovorím o napríklad biológa, alebo keď biológ hovorí o zvieratách alebo rastlinách, tak to pretože rastliny neexistujú. Súmor tých výpovedí bude diskurzu. To je naivné stanovisko z Foucaultovho hľadiska. Pretože z Foucaultovho hľadiska tie objekty až vznikajú až tým diskurzom. Až tým diskurzom. Bez ohľadu na to, že či hovorím o prehistorických zvieratách, alebo ja neviem, o nadhodnote v kapitáli a tak ďalej. Charakteristiky objektov vznikajú až tým diskurzom. Takže to je veľmi kontraintuitívne stanovisko. Dokonca Foucault tam hovorí, že krátka a dobre, chceme sa zaobísť bez veci. Bez veci. To bežné hľadisko je také hľadisko reprezentácie, sú tu veci a ja ich poznávam. A Foucault prístup svoj posunul k pozícii, ako keby žiadne veci neexistovali a všetky veci vznikajú až v diskurzu. Diskurzy už nebudeme chápať ako súbory znakov, vôbec ten vzťah označujúce, označované sinipia prestáva hrať pre neho nejakú úlohu konštitutívnu, ale ako praxe, ktoré systematicky utvárajú objekty, o ktorých hovorí, ako keby až v tom diskurze sa vytvoril objekt. Objekt. No to je veľmi silné stanovisko a Foucault sa práve z tohto stanoviska potom pokúsa definovať diskurs a výpovede. Výpoveď, tuto máte pred sebou, on hovorí, regularita vety je definovaná, nie je definovaná nejakou logikou, ale je definovaná diskurzívnou formáciou. Diskurzem budeme nazývať skupinu výpovedí, pokud patrí k stejnej diskurzívnej formácii. To znamená, každá skupina výpovedí, to slovo výpoveď chápe podobným spôsobom, alebo to je zhruba, ako sme si to povedali, to znamená, je to nejaký rečový akt, ktorý môže a nemusí byť vetou, ktorý môže a nemusí mať nejakú pravdivostnú hodnotu z hľadiska formálnej logiky alebo z hľadiska logiky alebo z hľadiska teórie a tak ďalej a tak ďalej. A tie definície sú viac menej negatívne a to chápadnú výpoveď potom pokladá Foucault za atom diskurzu, ktorý sa diferencuje, ktorý sa identifikuje cez diskurzívnu formáciu. To znamená, aby nejaká výpoveď vznikla, musí sa objaviť v nejakej diskurzívnej formácii. To je tak všeobecne
možno, že aj nenápadne, ale je to tak, pretože Foucault sa nazýva, že aby sme o niečo mohli hovoriť, nie je potrebné, aby tu bol nejaký objekt, ale je tu potrebné, aby sme vstúpili, to je dosť nefukotovský povedané, aby naše vypovedanie sa nachádzalo v nejakej diskurzívnej formácii. A čo sa stane, keď nebude v nejakej diskurzívnej formácii? No tak buď nevznikne, alebo bude mimo pozornosti a tak ďalej, ako napríklad Mendelové tvrdenia o vlastnostiach čo to uskoval hrach alebo hracho nejakých rastlin. Je to mimo pozornosti, je to mimo toho diskurzu, ktorý v biologických vedách prevláda. No a každá tá vlastnosť totiž neexistuje sama o sebe, ale je až produktom toho usporiadania, ktoré je určené diskurzívnou formáciou. No, raz to veľmi skrátim, pretože keď som o tom hovoril, mám taký zvyk, že pracam už potom kontrolu. Prejdeme na záver k tomuto celého. Vydaril sa tento, povedzme veľmi jednoduchú otázku, že vydaril sa tento projekt, zaobe sa bez vecí, skúmať diskurs ako produkcia, ktorá má svoje vlastné zákony a produkcia výpovedí istého typu a tak ďalej. Vydaril sa to, no autori, ktorí máte pred sebou a nielen oni, sú presvedčení, že nie, že tento Foucaultov projekt zlyhal, hovoria o metazáležika a o archeológii. Sú to autori Dreyfus a Revino, dva americkí autori, ktorí ešte počas Foucaultovho života sa zaoberali jeho dielom a potom výsledkom tohoto záujmu je práca, ktorú máte pred sebou. Myslím, že existuje český preklad, ale ten som nemal k dispozícii. A oni tam hovoria naozaj o metodologickom zlyhaní archeológie. Podľa nich sa to nevydarilo. A nie je len o to, že oni, samozrejme toho tak nevedeli, že hovorí, ale majú preto aj nejaké argumenty. A jeden z tých argumentov je taký trošku zvláštny, že sám Foucault nejak prestal dôverovať o to, tomu, že by mohol vybudovať disciplínu archeológiu, ktorá by jednoducho diskurzy študovala bez toho, že by brala do úvahy niečo, čo je mimo diskurzívne, to znamená nejaké sociálne praktiky, realitu a tak sociálnu historickú realitu a tak ďalej. Jednoducho tento projekt stroskotal a sám Foucault bol nutený svoj zámer korigovať. On neprestal hovoriť o diskurze, ale prešiel za pozíciu, ktorú nájdeme práve v tom ráde diskurzu. A tá pozícia sa zračí v citáte, ktoré máte pred sebou. Predpokladá, že každé spoločnosti produkciu diskurzu zároveň kontroluje, selektuje a organizuje a prerozdeľuje istý počet procentu, ktorý úlohou je zažehnanie o moc a nebezpečenstva. Ako keby už úlohou nebolo vylúčiť diskurzu zo spoločnosti a zobrať brať ho ako nejakú samostatnú, nezávislú, autonómnu entitu, ale ukázať, že ten diskurs je predmetom manipulácií, selekcií, vylúčení, ktoré ako keby chceli zažehnať jeho moc, ovládnuť jeho náhodnosť a tak ďalej. No to už je iná pozícia, teoretické stanovisko, ktoré Foucault prijal o prekonaní toho svojho archeologického obdobia. Je to pozícia, ktorá myslím, že dodnes si zaslúži pozornosť. Pokúsim sa to ilustrovať. A aby som to ešte raz zhrnul,
V tomto prípade už diskurs nie je niečím samostatným, nezávislým. Nie to ten diskurs s veľkým D, ktorý sme videli označený takto, ale je to diskurs, ktorý ešte stále si zachoval svoju osobitosť a skúmame, čo sa v ňom odohráva, aké procedúry vytvárajú jeho jednotlivé podoby. A už tam teda nie je o to vylúčiť ho zo spoločnosti, vylúčiť z neho všetky ohľady k tomu, čo je nediskurzívne inému. To práve naopak ponorí ho do spoločnosti a ukázať, ako tam funguje. Tak to je stanovisko, ktoré Michel Foucault prijal. Tento citát je trošku dlhý a nebudem ho celý čítať. Je to ukážka toho, čo vlastne Foucault chce sledovať, alebo chcel sledovať, aké sú tie procedúry. Napríklad sú tie procedúry vylučovania, zákazov, tabuizácie niektorých predmetov a tak ďalej, niektorých objektov. On je naďalej presvedčený, že diskurs ďaleka nie je priehľadným a neutrálnym živom, v ktorom sa niektoré javy zračia. Diskurs tu nie je len na to, aby nám o niečo referoval. Referenčnú schopnosť diskurzu Foucault k nej pristupuje veľmi, veľmi skepticky. Nie je to. Naopak, v diskurze sa prejavujú mocenské praktiky a procedúry, ktoré fungujú aj v celej spoločnosti, procedúry vylučovania, procedúry zákazov, procedúry identifikácie individu ako hľadiska povedzme genderu, z hľadiska postavenia, z hľadiska funkcie spoločenské a tak ďalej. No a Foucaulta sa z tohto hľadiska diskurs stáva priestorom, kde sa odhaluje jeho spätosť s túžbou a mocou. No to je veľká téma, ktorú Foucault v tomto období a vlastne až do svojej smrti rozvíja aj filozof moci. Treba ale povedať, že tá moc to nie je niečo, čo by sa prejavovalo násilím. Dokonca v istom zmysle sa moc ani neprejavuje násilím. Foucault nechce poprieť to, že by v spoločnosti existovalo násilie. Nechce poprieť ani to, že by spoločnosti existovalo vykorisťovanie. Nechce poprieť, že by v spoločnosti existovala represia. A tak, ale jeho predmetom skúmaní je moc, mocenské vzťahy, ktoré sú veľmi diskrétne, nepôsobia priamo na telo individu, ale vytvárajú ich identitu. No a napríklad jeden z tých princípov vytvárania identity je na úrovni diskurzu je princíp komentáru a princíp autora. Autora. Keď vytvárame autora, alebo keď píšeme o autorovi, tak vytvárame jeho identitu na základe nejakých komentárov, ktoré má podobu individuality a ja. Keď napríklad filozofii píšu o Friedrichovi Nietzschem, tak vytvárajú jeho identitu, niečo berú do úvahy, niečo neberú do úvahy, vylúčujú, niektorí sú veľmi otvorení, niektorí vylúčujú to obdobie, keď už bol veľmi ťažko postihnutý chorobou a už bol dokonca ani svojprávny a bol vystavený, bol odkazený na svoju sestru a tak ďalej. Bol aj to Nietzsche, alebo nebol to Nietzsche a tak ďalej. Čo bol vlastne Nietzsche? Sú veci, ktoré tedy napísal súčasťou toho, čo pokladáme za
identitu Friedricha Nietzscheho ako veľkého filozofa, alebo sú to už nejaké prejavy osoby, ktorá niečo mala s Nietzschem spoločného, alebo nie a tak ďalej. Keď robíme komentár, ako keby sme homogenizovali tieto prvky často dosť rôzneho pôvodu a vytvárali nejakú identitu. No, tak to je jeden z tých princípov, ktorý Michel Foucault analyzuje. Toľko k Michelovi Foucaultovi, keď možno, že v diskusii sa k tomu ešte dostaneme. Chcel by som povedať, že to nie je jediná cesta, ktorá sa otvára pre tých, ktorí odmietli tých alebo oných vôvodov, hovorí o tom veľkom diskurze, o tom diskurze, ktorý nepotrebuje veci a nepotrebuje ani spoločnosť. Ďalšie tie cesty sa otvorili tam, kde sa niektorými objavila perspektíva pragmatiky. Pragmatiky to sú tí autori, ktorých máte pred sebou, ktorých som už viackrát spomenul. Anne Rebel a Jacques Nachler. Oni jednoducho odmietli to, že by analýzy diskurzu mohli objaviť niečo podobného, ako gramatika objavila na úrovni vety. Odmietli hovoriť nič väčší o odmietnutí hovoriť o kódových aspektoch jazyka. Budeme sa zaberať výlučne procesom interpretácie, ktoré sa kladú nad kód, aby poskytli úplnú interpretáciu. Budeme hovoriť o pragmatiky. Pre nich je vyústením všetkých týchto niekedy aj rezignácií je perspektíva pragmatickej lingvistiky, ktorú rozvíjajú. Ďalšia možnosť sa otvorila tam, kde aj v nadväznosti na Michela Foucaulta v tejto problematike pristúpila Judith Butler. Niektoré tie termíny, ako ono to ani nie, sú prebrané z ona sa aj kriticky stavia k Foucaultovi, z Foucaultovho teoretického odkazu, ale toto by svedčilo skôr o príklone, kde hovorí, že diskurz skúma ako historicky špecifické organizácie jazyka, ktoré sa vyskytujú v časových rámcoch a dávajú zrod špecifickým modalitám diskurzívnych možností. No, takže to je ďalšia cesta, ktorú sa uberajú výskumy tohto druhu. Ešte by som chcel spomenúť jednu, ktorá nadväzuje na diskurzné analýzy Foucaultové, ale ich už berie veľmi voľne. Je to tzv. Kritická diskurzná analýza, critical discourse analysis. Je predstaviteľ, jeden z tých predstaviteľov našiel pred sebou, Norman Farpo, ktorý tvrdí diskurzná prax, a ten termín prevzal Foucaulta. Rády diskurzu a intertextuálne analýzy zohrávajú a tak ďalej. Len u neho je to skúmanie už veľmi otvorené a to už je skúmanie diskurzov, ich funkcií. On sa vracia aj k on, a nie len on, ale aj ďalší predstaviteľ, aj k pojmu ideológie, ktorý sa Michel Foucault nepoužíval, pokladal za zbytočný. Ten pojem sa znovu objavuje v prácach predstaviteľov kritické diskurznej analýzy. Kritická diskurzná analýza chápe diskurs, to je používanie jazyka v reči a písme ako formu sociálnej praxe. No a to je vymedzenie, ktoré predkladá Norman Ferkla a Vodakova. Máte to
pred sebou. Základný prístup je charakteristický tým, že diskusie sociálne konštitutívne a sociálne podmienky. I konštitutívne to zmysle, že pomáha udržiavať a reprodukovať sociálny status quo v tom zmysle, že prispieva k jeho transformácii. To je východisko, z ktorého oni potom rozvíjajú nové ďalšie konkrétne skúmania. Totiž podľaňuje diskurzu do sociálnej reality a skúmanie vzťahu medzi sociálnou realitou a diskurzom. Pričom ten diskurs nevystupuje len ako reprezentácia alebo svedectvo, ale tak ďalej, tie vzťahy sú ďaleko zložitejšie a aby ich skúmanie potom preberajú mnohé konkrétne prúdy. No a tie prúdy, základná ich charakteristika je v tom, že sú interdisciplinárne. Oni otvárajú teóriu na mnohé strany a k rôznym aplikačným praxám. Príjmanie do týmu sa odohráva na interdisciplinárnom základe. To je za východisko skúmania diskurzu. Zatiaľ, čo v tom archeologickom období sa Foucaulta všetky ostatné aspekty vylúčovali a išlo o to diskurs analyzovať. V tom druhom období diskurs chápal ako čo má svoje sociálne praktikárne, tu je tým vedome otvorené k všetkým sociálnym aspektom. No a ja už pozerajú na čas, by som mal dospieť k záveru. Na ten záver znova pripomína Montaigne, nie, že by som nejakého predchodcu kritické diskurzy a analýzy, ale to bol človek, ktorý bol otvorený aj k tomu, čo hovorí aj iný. A tam, kde Montaigne navrhol počúvať reč komornej, budú potom spolu s lingvistami filozofii vnímať aj to, ako sa v reči uskutočuje moc a je rozličné realitu. Ďakujem veľmi pekne, že ste tu vydržali koniec môjho vystúpenia a dúfam, že nejaké otázky sa objavia.